Joj, kudačik Miha, stolca njena je. Hrvatska panska je 1 euro. Ajke tom ge, ja mi je úplne jedno. A Robert Pico a kuklači do toho sa nebudu miešať. Jebe, maj. Tie rifle, čo mám, to sú ženské alebo ženské? Tie rifle. Mojho brata sa dneska som saxoval. Mám pičich policajtov, koľko drobí degašo. Som taký strapatý ako jedovatý potkan. Nahoď sa ma najlepšie žltovky. Najlepšie hodná sú žltovky. Však si môže nať, ne? Hej, Vašku už vie, však aj Dusty už vie. Celé mesto už vedia, mestské policajti vedia už. Však si môže nať? Nie. Ja mám tiež takú žltovku. Etečka, koľko máš? 30. Čo ti jebe? O po tretie nám ide ráno lietadlo. Ty koko, čo ti jebe? Dva, počkej. Chytím ťa, počkej, vtáka nemáš. Kúpte si žltovky. Som na teba zalúbený a do mojho brata. Napríklad s bratislavy Atel, napríklad chlapec mi fačí mi kokot. Ja jeho alebo mňa? Ty jeho, nie? Nie, ja jeho. Za 1000 eur. Pol milióna eur. Stačí na gazonku do Bratislavy. Ja sa baviť nebudem, či budem upír, či Dracula, či samovražda. Popiči budú mať ako Arnold Schwarzenegger. Zoberem sekeru, alebo motorovú pilu, alebo benzínovú pompu a všetky pozabijem ako na horolu. Ahoj, si v poriadku? Ďakaj, Zlatko. Tak bude robiť aj brate sebe sexovať a zabíjať chlapcov. Nebudem žena ako muž, to sa smeje naposledy, to sa smeje najlepšie. Oh, to je moja matka. Počkaj tam, mám s tebou problém. Včera som odchytával môjho brata. Hej, takáto. Ide len, lebo zmeškám. Čo zmeškáš? Jedlo.